Venuje sa hudbe, tancu, športom, na konte má aj úspešný videoklip k vlastnej piesni a má iba 13 rokov. V štúdiu vítam nádejného mladého speváka Andrého, jeho mamu pani Andreju Tatarkovú a hudobného producenta menom Paul Project. Vítajte u nás v štúdiu. Ďakujeme. Ja začnem s vami, pani Tatarková. Odkedy viete, že váš syn má sklony k spievaniu, alebo odkedy trvá táto hudobná kariéra, hudobný projekt? No, o kariére ešte ťažko hovoriť, ešte sme iba začali a viac menej on inklinoval odmala nejako k hudbe, ale nevenovali sme sa tomu nejak mimoriadne. Akurát, že sme sa stretli tuto s Palim a vznikol veľmi rýchlo nový single, tak uvidíme, ako sa mu bude dariť. Andre, ty si kedy zistil, že máš chuť spievať alebo že ťa to baví? Tak myslím, že tu už znelo, že ako odmala, ale tak ako odmala som už mal tie také sklony k hudbe a takto. On trošku, keď môžem do toho skočiť, počúva veľmi netypické žánre hudby, tak povedz ktoré. Tak počúvam hlavne bossa novu, čo je druh jazzu. Alebo nejaký, neviem, blues alebo takto. A ten žáner, ktorý spievaš, kam by sme to mohli žánrovo zaradiť? Elektro alebo dubstep, niečo také. Ja by som povedal, že to je skôr taký elektropop, je to štandardná popová pesnička s modernými prvkami. Ešte mi prezrate, ako ste sa tam dostali od toho jazzu a či v budúcnosti by si chcel tie jazzové alebo obľúbené prvky dávať do svojich vlastných pesničiek? Tak určite by som chcel vlastne v budúcnosti mať také jazzové skôr pesničky, ale ako neviem, to by sa asi nikde nepresadilo, pretože už teraz sa málo počúva asi jazz a v rádiách už ani nie. Všetko má nejakú postupnú cestu a treba si uvedomiť, že Andrej má len 13 rokov. A chceme zacieliť divákovi v podstate interpreta, tak myslím si, že 13-ročné slečny, ktoré aj dnes, keď uvidia Andrejho, by si ťažko spojili s nejakou bosanou alebo s nejakým ťažkým štýlom. A takisto ako napríklad One Direction, známa kapela, alebo staršia kapela Take That, tak v podstate tiež prešli nejakou formou. A si myslím, že ak Andrejho tá hudba bude baviť, tak jedného dňa nahrá album bosanova. Kľudne to môže byť a kľudne môže robiť to, čo ho úplne baví, ale si myslím, že v tomto prípade aj tá pesnička bola urobená presne preto, aby oslovila tú cieľovú skupinu, aby sa Andrej v nej našiel, čiže asi takto. Veľa hudobníkov funguje multižánrovo. Ja sa vás opýtam, keďže ste producent, ako ste objavili Andrejho, ako ste sa dali dokopy? My sme sa s Andrejom mamkou, čiže Andrejou, stretli po dlhšej dobe, v podstate my sa poznáme niekoľko x rokov, ale dokonca žijeme aj v jednom meste, ale nejako sme nemali tú možnosť sa stretávať a osud to chcel tak, že Andrej vyrástol, má 13 rokov a práve v tomto čase ja som hľadal niekoho, kto by v podstate na slovenskom a českom trhu bol zaujímavý a bol iný ako iní interpreti. A zhodou okolností prišiel André a jednoznačne sme videli ten spoločný cieľ, že ideme skúsiť niečo takéto urobiť. Do ničoho sme nikoho netlačili, Andreho sme netlačili do toho, že musí spievať, musí nejakým spôsobom sa prezentovať. Skúsili sme to a hneď po tá pieseň, ktorú vlastne budeme môcť posluchači počuť, Dream, je takým odkazom pre mladých ľudí, aby sa venovali športu, aby si išli a svojimi snami, aby tam bola ukázaná prvá láska, to čo ja už mám dávno za sebou. Pesnička bola napísaná dopredu a hľadali ste speváka, alebo bolo to pre Andreho napísané na mieru? Bolo to napísané pre Andreho na mieru. Ja som videla vo videoklipe boxuješ. Venuješ sa tomu veľa vo voľnom čase? Tak cez pracovné dni mám vlastne tréningy a to je asi tak 3-krát do týždňa. Teda. Keď chodíš do práce, po práci. Po práci ideš si tam skočí zaboxovať. A aké iné športy sú ešte pre teba zaujímavé? Čo iné rád robíš? Tak motoršporty, napríklad F1 veľmi rád pozerám, alebo ja neviem, IndyCar Racing. Ale normálne, ktoré robíš, lyžuješ? Tak lyžovanie je tam určite a to sánkovanie. Ako to stíha, alebo ako to bude stíhať, keď k tomu pridá viac práce v hudobnom priemysle? No neviem, uvidíme. Základom je škola, takže pokiaľ tie známky musia byť do určitého limitu, lebo inak sa to zakáže, takže tu má veľkú metu pred sebou. A tak ako sa snažíme sa stíhať aj tie tréningy,
aj vlastne soboty, nedele venujeme tomu spevu, začal chodiť aj na spievanie, lebo my sme to vlastne akože nikdy sa tomu nejak profesionálne nevenovali a je to potrebné. Spomínali ste školu, čo by ťa bavilo, alebo ešte si nerozmýšľal nad tým, čo by si možno chcel v živote robiť, tak, čím sa živiť? Napríklad na strednú by som chcel niečo ako bilingválnu alebo niečo takéto, pretože mám rád veľmi angličtinu a je to môj obľúbený predmet, takže ja skôr idem v tých jazykoch alebo takto. A ešte neviem do budúcna, ako by som pracovala alebo takto. Premostím k spievaniu v angličtine, pretože sme sa bavili, že ťažko preraziť možno mimo Slovenska so slovenskými textami. Aké sú plány z produkčného hľadiska? My sme skúsili prvý single urobiť v angličtine, čo možno, že pre slovenského poslucháča nie je taká primárna vec, ale práve z toho dôvodu, že ako ten single vznikal, ako sa to celé dávalo nejakým spôsobom dokopy, ja som to po nejakom čase, keď sme to mali pripravené a hotový videoklip poslal svojim známym, lebo mám našťastie vo svete známych ľudí, ktorí sa venujú hudobnému priemyslu a človek, ktorý napríklad dlhé roky manažoval Black Eyed Peas, dostal túto nahrávku a jeho odpoveď bola, že je to výborné, treba to skúsiť ďalej a už je to poslané aj v podstate ďalším ľuďom, ktorí sa k tomu budú môcť vyjadriť a počkáme v podstate, my skúšame momentálne robiť aj slovenskú vec, hlavne to, aby mu to sadlo, hlavne to, aby sa on to našiel a ako som to od začiatku povedal, keď nebudeme my tlačiť na pílu a bude sa on v tom cítiť komfortne, tak aj to vystupovanie, aj tí ľudia, aj tí posluchači, aj tí diváci to budú brať ako prirodzenú vec. K vystupovaniu a spevu patria aj koncerty. Skúšali ste už nejaké koncerty? Spieval si už na nejakom koncerte? Nie, ešte nie. Zatiaľ nie. Zatiaľ. Je to úplne nové dva týždne, čo sme nahrali tento, aj natočili klip, takže ešte zatiaľ nie. Ešte mi napadá otázka, keď máš rád jazzovú hudbu, a tam sa veľmi často hrá teda v akustickej podobe, bavilo by ťa to vyskúšať hrávať naživo s gitaristami alebo hudobníkmi? Tak. Určite áno. Nie, ja môžem povedať, že my sme aj pred týždňom boli v štúdiu a nový single, ktorý sme ponúkali nejakým ľuďom, sme mali nahratý v podstate v takom modernom štýle a sami sme po určitom čase zistili, že ak som to hral na akustickej gitare a malo to práve ten unplunkedový pocit, tak mal som pocit aj ja z Andreho, že prišiel ten úsmev a nebolo to len to, že stojím za mikrofónom a musím to nejakým spôsobom spievať. Ďalšia otázka na mamu. Aké je to s tínejdžerom z hľadiska médií? Vy máte mediálne skúsenosti bohaté, ja prezradím na vás, že ste bývala československá vicemis, takže viete v tejto branži sa pohybovať. Chce to nejaký špeciálny prístup pre mladého človeka zo strany rodiča? No, zatiaľ si myslím, že je taký celkom rozumný, aspoň sa zdá byť, a že ho to nejako neovplyvnilo, ani neovplyvní ďalej. A určite to bude mať pod kontrolou, ale nie sme v Amerike, tak si myslím, že nebude to až také ťažké. A čo sa týka toho tínežerského veku, tak ako je to dosť komplikované, musím prezradiť. Mám ešte jedného syna 12-ročného a keď to dvaja sú spolu, tak to je... Dá to zabrať. Andrej, tebe sa ako páčia mediálne rozhovory? Tak ako baví ma to všeobecne a neviem, čo k tomu asi takto už viac povedať. Aké je to vidieť sa na tom YouTube? Aké je to, keď ti spolužiaci povedia, že videl som tvoj klip a majú k tomu nejaké komentáre, ako to ty berieš? Tak u niektorých, ktorí tam dajú, ktorí ma v tom podporujú, tak je to určite akože super, ale tých, ktorí napríklad mi hovoria proste také komentáre, ktoré sú skôr proti, alebo takto, no tak tie skôr ani neberem do úvahy, že sú tam akože položené. Nevšimám si toho. To je vynikajúci prístup. Treba to takto brať, lebo väčšie hviezdy a myslím si, že s tou popularitou príde aj väčšia možnože negativita a treba byť na to pripravený. My to Andrejmu od začiatku rajme, že v tomto veku si to naozaj netreba brať a my sme si tým prešli touto nejakou sférou, takže určite ak ten záujem bude, tak prídu určite aj ľudia, ktorí sa nazývajú hejtermi a úplne podľa mňa to treba brať pod pravoho, nezaujímať sa o to aj si svojou cestou. A vy z toho producentského hľadiska, ako hodnotíte mladých umelcov na Slovensku? Bavme sa možno o mladších ako dospelých. Je tu na to trh, alebo je to pre nich veľmi ťažké preraziť?
Trh je stále. Ja si myslím, že ak príde nejaký zaujímavý produkt, tak to musím nejakým spôsobom nazvať, tak je to len o tom, ako si nájde cestičku. Samozrejme, pre úplne neznámeho mladého človeka, ktorý má ideál to, že vidí videoklip na YouTube, ktorý má x miliónov nejakých zliadnutí a má pocit, že je to nejaká jednoduchá cesta, tak musím povedať, že nie je to jednoduchá cesta. Musí si určite nájsť nejakého nestora, niekto k tomu vie poradiť a v podstate skúsiť nejakým spôsobom fungovať. Ale to, že vznikol YouTube a vznikli tieto internetové médiá, je to obrovská cesta pre mladých ľudí, ako sa prezentovať a ku tej dobrej hudbe a k dobrým veciam si ten posluchač a divák nájde stále cestu, takisto ako si ju našiel, si myslím, zatiaľ k Andrému. A ja prezradím, že videoklip má veľmi veľa vzhliadnutí už teraz. Andrej, chcel by si napísať niekedy aj svoje vlastné texty alebo vlastné pesničky? Tak dá sa povedať, že áno, pretože už dotyčnému spolužiakovi pomáham písať básne pre jeho kamarátku, aby... Novinka aj pre mňa. Aj pre mňa. A pre všetkých. Hovor. Tak takto a to asi takto všetko zatiaľ. A do budúcna určite by som chcel nejaké napísať aj svoje. Texty. To je veľmi dobré, že to teraz vie aj pán producent. Super, super. No ja som našla na nočnom stoliku jeden text, ale ten bol taký trošku... Proti škole. Proti škole. Tak ten asi by neprešiel. Čo sa týka textov, je to akože to nová informácia a hlavne som veľmi rád, že to je takto, lebo aj vo svojom okolí tí textári, ktorí sú, tak majú nejaké to svoje vnímanie a majú už ten svoj nejaký vek a nejaký svoj prehľad. A človek, keď bude písať perom 13-ročného chalana a trošku sa to okreše, tak to bude ešte lepšie. Takže dobre vedieť. Super, tak ja vám ďakujem veľmi pekne. Prajem všetko dobré, nech sa teda kariéra rozbieha tak, ako má a nech sa vám darí. Ďakujem, že ste prišli. Aj my ďakujeme. Ďakujem pekne. Ďakujem. Hovorí sa, že na hudbu nikdy nie je neskoro, ale zjavne ani príliš skoro. Mojimi dnešnými hostiami bol mladý, talentovaný spevák Andre, pani Andrea Tatárková a hudobný producent Paul Project.